Pripravené sú už najnovšie informácie. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić je na návšteve Ruskej federácie. Na začiatku stretnutia so svojím hostiteľom, ruským lídrom Vladimírom Putinom, spoločne konštatovali, že strategické partnerstvo oboch štátov sa rozvíja a denne utužuje. Hlava ruského štátu uviedla, že srbského prezidenta znovu uvíta v Moskve v máji následujúceho roku. Tiež konštatoval, že zahranično-obchodná výmena sa v lani zvýšila o 2% a v období január až september tohto roku o 9%. Pred stretnutím s Putinom Aleksandar Vučić ohlásil, že sa v rozhovoroch zamerajú na dve kľúčové otázky, Kosovo a situáciu na Západnom Balkáne. Súbežne prerokujú aj vzájomnú bilaterálnu spoluprácu a zveľadenie obchodnej výmeny. V Novom Sade sa začala verejná rozprava o návrhu stratégie na ochranu detí pred násilím na obdobie rokov 2020 až 2023. Organizátorom verejnej rozpravy je fond Tiany Juričovej. Násilie na deťoch nie je iba problémom našej krajiny, lež je to globálny problém a preto je potrebné angažovanie každého občana ako jednotlivca, predovšetkým vo vlastnej rodine a vo vlastnej komunite. Je to odkazom všetkých účastníkov dnešnej verejnej rozpravy do organizácie, ktorej sa zapojila vláda, mesto Nový Sad, UNICEF a spomenutý fond. Práce na výstavbe kanalizačnej siete a výmene azbestových rúr v Novej Pazove sú v plnom prúde a dnes stavebné práce obišli pokrajinský sekretár poľnohospodárstva, vodohospodárstva a lesníctva Vuk Radojevič a starosta obce Stará Pazova Ďorže Radinovič. S ohľadom, že ide o práce v hodnote 30 miliónov dinárov, ktoré spolu financujú tieto spomínané ministerstvo a obec Stará Pazova. Práce sa momentálne vykonávajú na uliciach Vojvodianska a Poľský Put a občania sa budú môcť pripojiť na kanalizačnú sieť v celkovej dĺžke 1 kilometer. Okrem toho sa pracuje aj na výmene azbestových rúr v dĺžke okolo 1000 metrov na Kňaz Michajlovej ulici. Rezortný sekretariát a lokálna samospráva v minulom období vyčlenili viac než 70 miliónov dinárov, ktoré sa využijú na lepšie zásobovanie vodou vo viacerých novopazovských uliciach a riešenie problému s odvodom dažďovej vody. Dnes sa v priestoroch Centra sociálnej práce Stará Pazova konalo pravidelné stretnutie riaditeľov Centier sociálnej práce zo Sriemského kraja a z Báčskej Palanky. Obec Stará Pazova zo svojho rozpočtu vyčlenila 8,1% prostriedkov na sociálnu starostlivosť a to sú veľké peniaze, povedala riaditeľka Staropazovského centra sociálnej práce Rada Žugičová. Starosta obce Stará Pazova Ďorže Radinovič v rozhovore s 8 riaditeľmi Centier okrem iného spomenul, že čo sa týka sociálnej starostlivosti o našich občanov, je spokojný s fungovaním Staropazovského centra sociálnej práce a zdôraznil veľký význam vzájomného informovania a poradenstva. Prítomní súhlasili, že nastavený spôsob spolupráce prináša dobré výsledky. S podporou Staropazovskej lokálnej samosprávy sa na budúci rok plánuje riešiť problém ubytovne pre bezdomovcov. Vykopaný hrob a porozhadzované časti ľudskej kostry to bol hororový obraz, ktorý včera videli pracovníci verejnokomunálneho podniku Čistoča v Starých Bánovciach. Vandali posunuli náhrobný kameň a odkopali hrob najmä v časti, kde bola uložená hlava, vybrali z neho pozostatky lebky s vlaskmi, úlomkami rakvy a krížom, ktoré tu boli pochované pred 25 rokmi. O prípade bola informovaná aj polícia, ktorá prišla na obhliadku miesta. Doteraz sa nezistilo, čo bolo dôvodom tohto činu a podľa špekulácií mohlo ísť o dôvod materiálneho obohatenia sa, čin mentálne postihnutej osoby, alebo išlo o obrad nejakej sekty. Na adresu našej redakcie prišiel nepodpísaný mail, v ktorom sa hovorí, že v hrobe bola pochovaná učiteľka Dragica Krističová s množstvom šperkov, ktoré sa ale v hrobe nenašli. V minulosti sa už verejnosť stretla s prípadmi, kedy boli poškodené pomníky a náhrobné kamene, ale doteraz v tejto časti Sriemu ešte nebol ohlásený prípad vykopania tela nebohého. Vyšetrovanie ešte prebieha a polícia pátra po vinníkovi. Včera večer v Novopazovskej knižnici Peter Petrovič Negoš sa na detskom oddelení zišlo početné publikum, ktoré sa prišlo pozrieť na výstavu výtvarných prác Kataríny Ustičovej a Vasilia Grubiča. Katarína a Vasilie sú žiakmi základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sáva a sú členmi výtvarného krúžku kultúrno-umeleckého spolku Mladosť v Novej Pazove. Práce týchto mladých talentovaných výtvarníkov si môže verejnosť pozrieť v priebehu následujúcich 2 týždňov, kde sa zároveň koná aj humanitárna predaj na výstava miniatúr a cenu si určuje sám kupec.
Zajtra sa o 12. hodine v Slovenskom kultúrnom dome hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove uskutoční 5. ročník súťaže, a to formou kvízu z oblasti s názvom Poznaj svoju minulosť. Zúčastnia sa tu žiaci z 8 základných škôl s vyučovacím jazykom slovenským a ide o školy z Kovačice, Aradáča, Kulpína, Selenče, Hložian, Starej Pazovy, Pivnice a Kysáča. Organizátormi sú Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny, Základná škola hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove a Asociácia slovenských pedagógov za podpory pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie, správu, predpisy a národnostné spoločenstvá. Dávame vám do pozornosti 54. medzinárodný festival spevákov solistov pôvodných slovenských ľudových piesní. Festival sa volá Stretnutie v Pivnickom poli a koná sa v dňoch 6. až 8. decembra v Pivnici. V piatok 6. je na programe generálna skúška, v sobotu o 15. hodine otvorenie výstavy Spolku žien z Pivnice, potom skúška spevákov a od 19. hodine je na programe prvý súťažný koncert. Od 21. hodiny tanečná zábava. Druhý koncert príde na rad v nedeľu o 19. hodine a o 21. bude vyhlásenie výsledkov a slávnostné zatvorenie festivalu. Zajtra polooblačno, meteorológovia ohlasujú dlhšie slnečné intervaly okolo obeda, denné teploty od minus 1 do 7 stupňov a mierny vietor pocítime prevažne z juhovýchodu. Čo sa týka meninových osláv, dnes má dôvod na radosť Barbora a Barbara, zajtra má meniny Sáva. To už je na dnes z našej strany všetko, ďakujeme, že ste boli s nami a pekný zvyšok dňa.